Čaute, motorajďáci, vitajte v Dolnom Rakúsku, v tomto vinnom regióne, kde som prišiel, aby som si vyskúšal najnovšie novinky modelového radu Kawasaki Ninja. Máme ich tu za sebou takmer všetky, okrem úplnej novinky hybridnej sedmičky, sú tu zradené. Táto modelová rada oslavuje tohto roku 40 rokov a vyzerá to tak, že zreje tak dobre ako kvalitné víno. Ako vidíte, máme polovicu apríla a to počasie nám nie veľmi praje. Včera pršalo, celú noc pršalo, tak verím, že sa dneska aj povozíme na vybraných strojoch tejto širokej ponuky. Máme tu úplnú novinku, prvú elektrickú Ninju od Kawasaki. Tu si vyskúšame určite. Pokračujeme 125-kou, takže pravdepodobne túto dvojicu si porovnáme v krátkej jazde. Potom tu máme k dispozícii 500-ku, tu sme už boli testovať Španielsku spolu s nahatým Z-om 500. Veľmi podarená, agilná, zábavná motorka pre začínajúcich jazdcov. Ďalej je tu veľká chuťovečka, priatelia, štvorválec, 4 kg, 400-ka. Takéto motorky boli k dispozícii v minulosti na japonskom trhu, ale na európskom nie. Je to veľký návrat a ja som veľmi, veľmi zvedavý, ako zábavné bude jazdenie na niečom takom. Hneď vedľa máme známú 650-ku, dvojvalcovú Ninju a ďalšia novinka, ktorá sa vracia po malej prestávke na trh, je 600-ka. Takisto by som chcel 400-ku so 600-kou si zobrať na krátku jazdu a verím, že motorkársky bohovia budú dnes stať pri nás a budeme mať dobré počasie. No a potom tu máme vrcholnú ponuku, turistickú, tisícku ZX10RR a nemôže chýbať H2 s kompresorom, SX-ová verzia. Takže povedzme, že najturistickejšia, ale zároveň aj najvýkonnejšia Ninja. Takže môžeme ísť jazdiť. Prišli sme sem otestovať si novinky Kawasaki a ja tu mám tie dve najdôležitejšie chuťovečky, na ktorých som bol dnes jazdiť. Aj keď nám počasie dnes úplne celkom neprialo, teraz môžete vidieť, že je dokonca náznak suchého asfaltu. Po mojej pravici nová 400 ZX4RR a po mojej ľavici motorka, ktorá sa vrátila po krátkej prestávke znovu do sveta Ninja ZX6RK. Túto dvojicu som si zobral na tento okruh testovací, ktorý tu bol. Nebol veľmi dlhý, bolo typické aprílové premenlivé počasie. Chvíľku sme mali sucho, chvíľku pršalo, chvíľku bol asfalt mokrý, potom bol iba čiastočne suchý, čiastočne mokrý, nejaké tie mláky a potom, keďže dosť aj pofúkoval vietor, tak to niekedy aj na chvíľočku preschlo, aby o 5 minút zase začalo pršať. Takže toto boli naše testovacie podmienky. Napriek tomu taký ten prvý dojem z týchto motoriek som si dokázal urobiť. Tak začneme s ZX6R-kou. To je vlastne motorka, ktorá sa vracia po krátkej prestávke, ako som spomínal, do sveta Ninja, do sveta supersportov. Samozrejme dostala všetky dôležité potrebné vylepšenia aj motoricky na to, aby splnila novšie, prísnejšie emisné normy a s tým súvisiace aj vylepšenia, ktoré si vyžaduje doba. Takže máme tu plnohodnotné ledkové osvetlenie, máme tu nový dizajn, samozrejme v štýle aktuálnych modelov Ninja, štvorpiestikové brzdy, čo sa týka prístrojovky, plne farebná TFT prístrojovka, už známa, takisto s možnosťou konektivity s tou aplikáciou Rideology App, ktorú používa značka Kawasaki. Čo tu zatiaľ teda nie je, motor nie je zatiaľ ovládaný elektronickým plynom. Môžete si všimnúť, že tu máme stále lankový plyn. Takže quickshifter, ktorý na tejto motorke je, je zatiaľ funkčný len smerom hore. Updatovaný bol aj podvozok na aktuálne veci, ale inak je to v podstate motorka, ktorú sme poznali aj v minulosti. Motor je teda 636, čo sa týka výkonu v tejto verzii 2024, máme tu 124 koní. Ak zarátame aj náporové sanie Ramer, tak motorka poskytne 129 koní, no a krútiaci moment tohto motora je 69 Nm. Samozrejme je to typická 600, je to motor, ktorý na to, aby ste z neho vydolovali tento výkon, tak potrebujete takisto zablúdiť do tých najvyšších otáčok.
Čo sa týka elektroniky, tá bola samozrejme takisto updatovaná. Môžete si pozrieť teda prístrojovku. Štandardne, ako to Kawasaki má, máme tu rôzne jazdné režimy. Nechýba teda trakčná kontrola, tá je nastaviteľná v troch stupňoch. Spomínal som teda aj quick shift, teda samozrejme, čo sa týka brzd, tak tie sú zabezpečené brzdovým systémom ABS. Môžeme si ju aj naštartovať. A počujete typický motor, typický zvuk naštvanej šestovky. Takže aktuálna 636 od Kawasaki vám ponúkne 130 koní a to všetko pri hmotnosti 180 kg vrátane všetkých náplní a aj 17 litrov paliva v palivovej nádrži. Teraz sa ale presunieme k horúcej novinke, k motorke, ktorá na európskom trhu veľmi, veľmi dlho nebola. Pre tých ľudí, ktorí sledovali možno tento segment a sledovali aj motorky napríklad na japonskom trhu, veľmi populárne boli tam 400 a boli tam v ponuke, ale v Európe to nebolo veľmi, veľmi dlho. 400, myslím, samozrejme, radové štvorvalce. Keď to Kawasaki minulý rok oznámila túto motorku, tak som bol naozaj už len z tých fotiek a z tých parametrov vo vytržení a dneska som bol asi úplne najviac zvedavý na túto, dovolím si povedať, raketu. Je to naozaj zaujímavá kombinácia veľmi, veľmi točivého motora, ktorý nemá zas až taký šialený výkon, ale dokážeš ho točiť do 15 000 otáčok a tá motorka celkovo je kompaktná a ľahká a dáva jazdcovi neskutočný, neskutočný fun faktor. Poďme ale pekne po poriadku. Je to typická Ninja v aktuálnom nastavení, takže kompletné LED osvetlenie, tá istá prístrojovka, plne farebná, jazdné režimy, nechýba quick shifter. Ten quick shifter je obojsmerný, pretože tento motor je na novo postavený. Samozrejme teda ABS-ko, trakčná, brzdy veľmi výkonné, kolesa 17 palcové, vpredu 120, vzadu 160. Prejdime k motoru, ktorý je jednoznačne klenotom tejto 400. Je to úplne nový motor, ktorý bol postavený pre túto motorku a poskytuje výkon 77 alebo 80 koní, ak zarátame teda aj na parové sanie Ram Air. A tieto kone sú k dispozícii pri 14 500 otáčkach. To je to, čo som to spomínal. Krútiaci moment tohto motora je pochopiteľné, že bude nižší. Je to len 39 Nm v odzovkách, ale aj tento krútiaci moment je až pri 13 000 otáčok. My sa tu napozeráme na verziu ZX4 RR. Táto motorka prichádza hneď v troch verziách. Základná verzia má tie veci, čo som spomínal, takže farebnú prístrojovku aj s konektivitou, KTRC, teda trakčnú kontrolu, ABS-ko, plnohodnotné LED osvetlenie. Navyše k dispozícii je potom verzia SE. Tá doplňa tieto veci o spomínaný obojsmerný quickshifter, má tmavšie plexi, má USB zásuvku a padacie rámy, alebo teda padáky, ochranu pred pádom. No a potom je k dispozícii verzia RR, na ktorú sa teraz pozeráme. Tá sa líši hlavne teda závodnými farbami, inšpirovanými superbajkami, tie môžeme pred sebou vidieť. A tam je zmena aj zadný tlmič, ktorý je od Showa a je to tlmič podobného typu, aký sa používa aj na modely ZX10R, takže tej najvyššej možnej špecifikácie. No samozrejme 400 vám musím takisto naštartovať, pretože priatelia, to je vyslovene že zážitok. Už len počúvajte zvuk toho štartovania. Štarter potrebuje naozaj veľa otáčok. Voľnobežné otáčky 2000. Začneme z jemna. Tak toto je vyslovene zvuk vysokootáčkovej malorážky, 400 kubíkový motor, ktorý točí 15 000. Je to zážitok už len takto to počuť a potom samozrejme na ceste, ale k tomu sa dostanem. 400 si mimochodom vystačí s 15 litrovou nádržou a plne natankovaná so všetkými kvapalinami. Táto motorka váži 189 kg. No a poďme k tomu, čo vás všetkých úplne, úplne najviac zaujíma, a to je jazdenie. Thank you.
musím povedať, a je to asi zrejme z toho, ako rozprávam, že som sa najviac tešil na 400-ku. Je to typ motorky, aký som nikdy nemal šancu vlastne vyskúšať v takejto novodobej dobe. Paradoxne som začínal na štvorvalcovej 400-ke kedysi dávno, ale bol to vlastne naháč od Kawasaki. Ale toto je, priatelia, niečo úplne iné. Prvý zážitok na tejto motorke samozrejme je naštartovanie a ten zvuk. A ten druhý zážitok, len čo sme vyšli z tohto mestečka a skončila značka mestečka, tak som konečne sa prehúpol otáčkami cez tých 10 000 a hneď tam som zažil vlastne power slide zadného kolesa. Hneď takto sme sa zoznámili a bolo to fakt akože perfektné. Ja treba povedať, že tu je dneska zima a cesta je mokrá a tak ďalej, ale aj tak tá motorka funguje úžasne a ten úžasný pocit je z toho motora. Niečo také som doteraz nezažil. Tie parametre nie sú nijako ohromujúce, už som jazdil rôzne motorky, ktoré mali ďaleko viac ako 80 koní, nakoniec máme tu ZX6R, ktorá má 130. Napriek tomu, toto je extra zážitok. Do 10 000, do 8 000 je to extrémne krotká motorka a dovolím si povedať úplne geniálne vhodná aj pre začiatočníkov, pretože tam sa nedieje nič také hrozné. Dá sa jazdiť aj vyššie kvality, krásne poslucha, ide ako mača, pradie ako mača a dá sa prejsť cez to mesto, nejako to netrasie, nevybruje, nekope a viete krásne sa voziť. A potom, keď sa dostanete na mimo mesta na nejaký zakrutový úsek, tak to môžete vytočiť. Prevádza to extrémna zvuková kulisa. Samozrejme máme tu tento Akrapovič Wifu, ktorú tam ešte pridáva ďalšiu šťavu navyše. No a od tých 10 do tých 15 máte otáčkové spektrum, kde máte neskutočne točivý superšport. Znova poviem, že to nie je šialený výkon, ktorý sa tam odohráva, ale napriek tomu tá motorka neskutočne letí a mení sa to na neskutočne zábavnú jazdu. Takisto ten údaj o hmotnosti, ktorý som pred chvíľou hovoril, nie je až taký ohurujúci, povedal by som, že je to nejaké nízke, ale dojem z tej motorky je ako o 2-3 čísla menšia motorka. ZX6 je len o 10 kg ťažšia, ale tuto máte pocit niečoho, chcel by som povedať až 125 kg alebo 250 kg proste, ale s motorom, ktorý má v sebe ten neskutočný športový potenciál. Táto kombinácia, tento megamix, o ktorom som teraz hovoril, vlastne robí z tejto motorky extrémne zábavnú motorku. Treba hneď povedať, že dnešní ľudia rozmaznaní zo 150 koňových veľkých cestovných endur dvojvalcov, kde absolútne nemusíte používať radenie, kde na ktoromkoľvek valte potiahnete plyn a môžete obiehať, tak takí ľudia budú z tohto asi veľmi prekvapení a možno aj sklamaní. Toto je motorka pre jazdca, toto je motorka pre človeka, ktorý vie, že ako vydolovať z motora ten výkon. Musím povedať, že to, že tu je quickshifter, to je úplne že must. Je obojsmerný, funguje perfektne a tu na tejto motorke radíte extrémne veľa. Trúfam si povedať, že so 400-kou by som mohol si ísť zajazdiť aj s veľkými motorkami, so 600-kami bez problémov a možno aj s kamarátmi na litroch. A musel by som sa hodne namakať, ale nie na okruhu, ale na okreskách, na bežných cestách by som s nimi vedel v pohode stíhať a okrem toho by som mal z toho extrémne dobrý zážitok. Keď prejdeme ku ZX6, to je už úplná klasika. Ten výkon, keď aj presadnete, to je jasné, že obrovský nárast. Tu sa túto potiahne aj v tých nižších otáčkach, nemusíte ich ísť hľadať až nad 10 000, ale samozrejme aj toto je vysoko točivý motor, ale tie parametre sú niekde úplne inde. Je to ale typická 600, tak ako sme ju poznali aj doteraz, je len updatenutá na aktuálne podmienky, vybavená všetkými elektronickými a inými systémami, ktoré dnešný superšport potrebuje.
po nasadnutí však cítite veľký rozdiel. Paradoxne už trošku aj v tej hmotnosti. Šestka má aj úplne iný posed. Je vyslovene orientovaný na okruh, na jazdenie, oveľa viacej predklonený vpredu, stupačky vo vyššej polohe. Je to všetko presne tak nastavené, ako to v šestovkách bývalo aj v minulosti. Keď sa vrátim ku 400, tak si môžete všimnúť posed, ktorý je o triedu uvoľnenejší, napriek tomu je hodne športový. Môžete si všimnúť, že ten posed je taký, že je to vlastne, dá sa 400 určite legitímne použiť aj ako bike na každý deň, aj ako na dochádzanie do práce. Napriek tomu veľmi štihlá konštrukcia, ľahkosť, o ktorej som hovoril, o dve čísla menšej motorky, využijete pri tej športovej jazde. Toľko teda odo mňa z tohto videa a z tohto dňa. Na konci tohto dňa musím povedať, že môžeme byť veľmi radi, že aspoň teda po obede sa ako tak vyčasilo, aj keď polomokro, polosucho, sme si dokázali vyskúšať a získať aspoň prvé dojmy, hlavne z novej 400, na ktorú som bol najviac a najviac zvedavý. Dúfam, že ste sa aj vy čo to dozvedeli. Keby som si ja mal osobne vybrať medzi touto dvojicou, možno aj práve preto, že je nová, ale hlavne tým, ako ma zaujala a ako ma nesmierne bavila, aj keď oveľa menej výkonnejšia motorka, tak rozhodoval by som sa pre 400. Inak, veľmi nedávno som testoval 500. Mohlo by sa zdať, že 500 je kubatúrovo vyššie oproti 400, ale treba povedať, že to je úplne iný svet. 500 je motorka ladená vyslovene pre začiatočníkov, ktorí presadajú z nižších kubatúr, a je to motorka, na ktorej sa dá teda získať všetky tie základné jazdecké návyky, ale 400 je, by som povedal, aj keď s menšou kubatúrou, vyslovene dospelácky športový bike, kde jazdec musí podľa mňa mať oveľa viacej odjazdené na to, aby z neho dokázal vydolovať aj ten nižší výkon a potom povedzme, že stíhať aj so šestovkami alebo nebodaj s litrami, tak ako som to spomínal. Ja by som chcel už samozrejme poďakovať importérovi značky Kawasaki, že nás sem do Dolného Rakúska pozvali. Podmienky aprílové, počasie, museli sme sa s ním vysporiadať, ale nakoniec sme si mohli vyskúšať viacero noviniek a viacero modelov. No a už štandardne musím poďakovať aj vám všetkým za to, že sledujete naše videá, že sledujete Motorrad.sk a že sledujete náš YouTube-ový kanál. No a vidíme sa na cestách. Majte sa pekne, pozdravia Zavia. Čauko.